V jednom zo svojich oficiálnych vyhlásení americká agentúra pre výskum vesmíru, známa ako NASA, že čím sa oni teda zaoberajú, oznámila, že praktizovanie sexu v kozme môže byť veľmi nebezpečné. Podľa agentúry spomedzi 20 najobľúbenejších sexuálnych polôch sa dajú vo vesmíre využiť len 4. Ktoré to sú, už agentúra nezverejnila. Ja som prišiel na dve. No naháňačka. Naháňačka. A ja som si doteraz myslel, že oni chodia skúmať, že kozmos. No je to tiež chodia... čudné, no. A prečo až tak ďaleko? No, ja neviem. Čiže aj to skúmajú. Tam treba si uvedomiť, že tam je stav bez ťaže. No. Ja som rozmýšľal o tých polohách a prišiel som na dve, že... Rozkreslil si to, Boris. Prvá poloha, že žena leží na strope a muž zo spodu na nej. Ale druhá? Musí to mať názov primeraný. Toto, ty máš krásne tie názvy. No. Alebo taký názov dve muchy jednou ranou. Inak v stave bestia, že vyzerá muž, aj ktorý má nejakú problémy, poruchu erekcie, vyzerá statne. Vidíš? Dosť rozšírená poloha je taká, že žena leží na posteli a muž je v robote. Ale v rakete? No fakt je, že znie to všetko pekne, ale nezodpovedá to skutočným vedeckým pomerom, aké tam sú. Tam, ak chce, všade aj na Zemi platí ten základný fyzikálny zákon. Každá akcia vyvolá rovnako veľkú reakciu, len v opačnom smere. Tak tuto na Zemi nie je to až také nepríjemné, ale tam hore, verte mi, že dosť je to nepríjemné, lebo tam, keď má dojsť k sexu, musia byť priputaní. Veľmi dôkladne priputaní. No a na strope? No tak jeden zostane na strope, ale druhý ide na podlahu, rozumieš? Nie, ide, prečo? Počúvajte, keď teraz nejaký divák nemá zvuk a len vidí, ako vy ukazujete a teraz si... A hovoríte o sexe vo vesmíre? Je mu jasné, že hovoríme o sexe vo vesmíre. No jednoducho musia byť previazaní cez hruď, cez pás. Musia mať... Aj cez pás cudnosť? No aj. Pohyb bedra môže byť maximálne do 10 cm. To je celé. A ty to ako vieš? No kvôli tomu sa teda do vesmíru lietať neodáve. Moja vec. Ty si, Maroško, povedal, že to nezodpovedá vedeckým pomerom. A odkedy sa pomeru hovorí vedecky? No my to ešte, milí diváci, rozoberieme, lebo tých polôch je samozrejme viac. Mala som vedecký pomer. Polôch je viac. A manžel mi to vyčíta. Ja už sa idem rozlúčiť s vami. Ak dovolíte, rozlúčim sa takým citátom, lebo nič lepšie by som už nevymyslela dnes. A veľmi sa mi to páčilo. Mám takú obľúbenú televíznu reláciu o varení. Volá sa to, že s Italom v kuchyni, taký, že Emanuel Ridi tam varí. Vynikajúci kuchár je to a hovorí po česky, snaží sa hovoriť po česky a vždy tam vznikajú veľmi milé veci a naposledy sa rozlúčil takto. Chcel teda povedať, že domov je, treba byť doma, pri stole sa všetci stretávajú a tak, a povedal to na rozlúčku takto. Domov je místo, kde sa všichni skazíte na jednom stolu. Prajem vám pekný zvyšok večera, majte sa pekne a dovidenia o týždeň.